Uloženú prvú vrstvu výškovo zarovnávame zrovnávacím hoblíkom. Ložnú plochu pred nanášaním spojovacieho lepidla zbavíme prachových častíc. Na lepenie tvárnic používame lepidlo Porfix, prípadne iné lepidlo vhodné na pórobetón. Na vodorovné a zvislé plochy lepidlo nanášame rovnomerne pomocou špeciálnej murárskej zubovej lyžice v hrúbke 2 až 3 mm. Ak používame tvárnice s perodrážkou a kapsou, lepidlo na zvislú plochu nenanášame. Usilujeme sa, aby škáry medzi tvárnicami boli minimálne. Dôležité je správne previazanie tvárnic. Takýmto spôsobom vymurujeme aj zvyšné rady. Vďaka presnosti tvárnic Porfix ide murovanie veľmi rýchlo. Murár potrebuje na vymurovanie metra štvorcového z Porfixu polovičný čas ako pri murovaní klasickým spôsobom na maltu. Stavbu z Porfixu Plus už netreba zatepľovať. Murujeme na šírku múru 375 mm alebo 500 mm. Pri šírke múru 375 mm dosahuje hodnota tepelného odporu 4,21 a pri šírke múru 500 mm až 5,62, čo sú hodnoty, ktoré bez zateplenia vysoko prekračujú odporúčané normy. Investor v našom prípade zvolil architektonické riešenie, ktoré využíva kombináciu tvárnic na šírku múru 375 mm aj 500 mm. Tento systém je overený a zodpovedá svojimi teplotechnickými aj mechanickými vlastnosťami potrebám stavebníka. Dneska veľmi málo odborníkov dokáže murovať kvalitne z tehlového materiálu. Aj preto na stavbách je výhodnejší k použitiu Porfix a presné tvarovky. Tá rýchlosť výstavby to je ozaj to prvoradé. Myslím, že tieto bytovky to bolo hrubá stavba postavená za pol roka. Na murovanie nosných priečok musíme pamätať už pri murovaní prvého radu obvodových stien, pretože nosné priečky murujeme spôsobom na väzbu. To znamená, že tvárnice nosných priečok sú previazané s tvárnicami v obvodovom múre. Pre viac priestoru vo vnútri stavby pri murovaní obvodov môžeme vynechať tzv. Kapsy, do ktorých potom napájame stredové nosné murivá. Porfix sa veľmi ľahko píli a formuje do požadovaného tvaru. Veľkým pomocníkom na stavbe je pásová elektrická píla, ktorú si za symbolický poplatok môžete požičať priamo v Porfixe. Porfix sa ľahko prispôsobí všetkým detailom a nie je s ním problém postaviť ani takýto oblúk. S týmto materiálom máme bohaté skúsenosti a dobre sa nám s ním pracuje. A využívame akože samozrejme služby, či už dovoz materiálu, aj požičovňu pásovej píly, bez ktorej by sa na takejto stavbe existovať nedalo.